Miško, čo robíš? Čo robíš, povedz nám. Nič? Na čo sme tu prišli? Aby čo? Kto? Aj ty sa budeš kúpať? Chceš zbierať myšle. A potom doma si bude. Miško, hoď! No čo, tatík? Není všetko jedno. Neboj, za chvíľku bude. Čo? Ešte mi kinu. Aj plavky som nezabudla. A čo, Miky nemá ísť do vody? Mačko. No jasné. Čo keď ti bude horúco v tej vode? Máš sa také hľadaj. Tak ja také som Ja som na jarmoku som kupoval, ne? Až bol bombardiak. A on že... že pani, to pre vás? Či že to ženy nosí, na staré ženy. Takže ja to pre mňa. To pre vás? XXL, vieš. To treba dať rozcvičiť alebo dať čo? A môžeš trošku, hej. Či nechcem si rozťahovať. Ale nie, dobre je trošku pocvičiť. No, aké krásne slnečko máme. Ešte zapozujeme, hej, jak budeme zoblečení. A sadneme si. Choďte behať, Miško. No áno. Pičko. Už ti je horúco? Fajne. Taká teplá voda je. 6 stupňov. To poviem, jak bude väčšia zima. Hodím sa do vody, nebudem vár ešte. Hodím sa do vody, Pozerať, Miško. nebudem vár ešte. Poď tu pozerať. Uj! Juj! Ako? Super. Paráda. O pár sekúnd príde, že nebudete nič cítiť. A hľadaj nám také mušle. Miliarda idiel. 4, 3, 2, 1. Teraz by to... Ale o čo horšie by bolo, Tati, poď sem, zaber tanier. Poďte von, chlapci. Výborne. Zaber tanier. Ja už som jedol. No čo, tatík? Prvé dojmy. Ihličky. Si na seba hrdý? Celý som dopichaný. Pôjdem vodu, ale... Jú. Však si pohni. Čo? Oblíkaj sa. Horúco mi je. Divný pocit. Ako ti je? Horúco mi je. Teplo. Strpnuté bez. Akurát na nohy je zima, čo... Topánky. Studený som? Ani nie. No poďte, kuniť sa odchoď.